Ahojte milovníci čítania, dnes na mojom blogu vám predstavím jednu knihu od jedného z najlepších nemeckých autorov pre deti, Fabiana Lenka. Kniha sa volá Detektívy v čase, zázračný meč vikingov. Ide o detektívku z roku 965, kde moderní detektívy Kim, Leon a Julian precestujú v čase. Ten deň, ako prídu, musia vyriešiť záhadu odhryznutých lodí. A navyše, ešte náčelník dostane zázračný meč od boha Odina, aby zachránil celé mesto. No keďže ho nevie používať, možno, že ho stane do nebezpečenstva. Myslíte si, že áno? Prečítajte si a dozviete sa. Táto kniha bola výborne písaná, napínavá, preto ma naplno zaujala. Kniha nie je dlhá, má len okolo 100 strán. No pozor, je ťažšia na úplné pochopenie. A preto by som ju odporúčila od 9 rokov. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Teším sa na ďalšie, tak ahojte!